Galanťanov čakajú cez víkend dopravné obmedzenia kvôli plánovanému celoplošnému testovaniu. Dopravu bude riadiť polícia. Doprava by mala byť čiastočne obmedzená na ulici Kapitána Nálepku od amfiteátra až, dá sa povedať, po Galantiu. A ulica Hoďka, hlavná ulica Veľký kruh a Malý kruh Hoďka Šafaríkova. Zostatne je nám všetko pohode tak, ako v bežnom živote. Aj v Šali bude prebiehať drive-in testovanie a z dôvodu príprav bolo parkovisko pri základnej umeleckej škole a obchodnom dome uzatvorené.